košickej mestskej časti Krásna otvorili Centrum komunitných sociálnych služieb, ktoré svojim klientom ponúka 4 druhy sociálnych služieb a v plnej prevádzke môže zlepšiť životné podmienky až 46 ľuďom. Po 20 rokoch v Košiciach vzniká takéto obrovské centrum. Je aj pre mňa ako primátora to aj zimomriavkové a naozaj sa teším, že obrovská skupina ľudí verila tomuto projektu. Tento projekt nevzniká ľahko. Ja by som sa chcela poďakovať všetkým, ktorí sa podieľali na tomto krásnom projekte, doviedli ho do úspešného konca a chcem zaželať všetkým našim klientom, ktorí tu nájdu svoj nový domov, aby sa tu cítili príjemne a šťastne. Sa ozaj teším, že som bol tu a že prvý dokonca. No a dúfam, že mi to aj pomôže a hlavne pomôže všetkým seniorom, ktorí sem prídu. Plne obsadené je zatiaľ zariadenie pre seniorov, ktoré má kapacitu 14 lôžok. Zariadenie opatrovateľskej starostlivosti s 12 lôžkami je obsadené z 2/3. Zvyšní záujemcovia čakajú na schválenie. V útulku pre rodiny s deťmi s kapacitou 10 ľudí už majú 7 klientov. Denný stacionár spustíme trošku neskôr a takisto v druhej polovičke roka 2023 plánujeme aj spustiť prepravnú službu a vývarovňu pre seniorov z mestskej časti Krásna a z mestskej časti Nad Jazerom. Chcem len vyjadriť poďakovanie každému, kto akýmkoľvek spôsobom prispel k otvoreniu alebo tak zriadeniu tohto domu a v nádeji, že tu ľudia budú môcť nájsť útechu, posilu a vlastnú aj dôstojnosť v sprevádzaní tých najbližších, ktorí im prajú len dobro. O pohodlie klientov a poskytované sociálne služby sa nepretržite postará spolu 41 kvalifikovaných zamestnancov. Pre tento aktuálny počet klientov máme zaplnené pracovné miesta zdravotníckym personálom aj administratívnym personálom. Postupne budú samozrejme pribúdať. Teraz aktuálne hľadáme kuchára do tejto krásnej novej kuchyne. Celý projekt stál približne 2,4 milióna eur. To prvé poklepanie bolo v máji 2021. Samozrejme príprava predtým. Stavba išla takmer podľa plánu. Na každej stavbe sa nejaké drobnosti vyskytnú a ja som naozaj rád, že každý svoju úlohu splnil na 100%. Roman Martinský, Telke.